surrounded by the clear turquoise waters of the Gulf. An island kingdom and a port favored by travelers and traders since time immemorial. An important access point to the vast business markets of Saudi Arabia. Investujte v arabskom svete. Krajiny Perského zálivu ponúkajú závratné množstvo stavebných investícií. Veľká príležitosť pre dodávateľské firmy z celého sveta čaká aj na vás. Jedinečný priestor na stretnutie našich investorov s domácimi objednávateľmi poskytuje medzinárodný stavebný veľtrh Gulfbit, ktorý sa uskutoční v termíne od 6. do 8. mája v Bahrajne. Organizátori celoslovenskej obchodnej účasti Euro-Arabian Business Center, Slovenské obchodné centrum v Perskom zálive a Sirius Trade v spolupráci s agentúrou Sario ponúkajú slovenským podnikateľom unikátnu príležitosť získať lukratívnu objednávku práve na veľtrhu Gulfbit. A preto neváhajte a posielajte svoje prihlášky na uvedené kontakty. Bližšie informácie získate na www.siriusin.com.